Es gibt in Zell am Ziller so fesche Lady Killer, die glauben in Tirol, fühlen sich die Damen wohl. DJ MNS. A pri mikrofóne máme opäť raz Čonta, celá týmu HBK Bytovky. A ako sa má hra v tomto zložení? A je to dobré, rozumieme si s chlapcami, dá sa to. Vypadol vám z týmu jeden kľúčový hráč, ktorý bol v menej týmu ešte pred niekoľkými rokmi, ktorý práve tvoril to jadro tých Bytoviek. Ako sa má hra z jeho náhradou teraz? Ako samozrejme nás mrzí, že Sexmašina nemohla prísť, ale máme adekvátnu náhradu za ňoho, takže dá sa to. No a nevadí vám, že nebýva na Bytovkách? Nie, nie. Nám to vôbec nevadí, my ho máme radi. DJ MNS and DJ E-Max back again to pump my bass. Máme tu Jura, pri mikrofóne. Nemáme mikrofón, použijeme tak ako to foťák. Toto mikrofón, hej? Chceš sedieť spať? Čo? Chceš hrať za zero? Nepôjdeš do Stupavy? Čo ma natášate? Otázky. No, takže je to už všetkým známe, že prestupuješ opäť späť, skončil tvoje hostovanie. Čo očakávaš od prestupu späť do Stupavy? Takže pôjdem hrať play-off. Takže vidíme sa v play-off teda. DJ MNS and DJ E-Max back again to pump my bass. Čo, Filip, dobre si prišiel. Chujem, vlade. Čože? Poprosíme dýchovú skúšku, pán vodič. Tak není treba. Alebo prejdeme sa po tejto hnedej čiare. Dali ste gól. Ukážem, sa tešíš. DJ MNS and DJ E-Max back again to pump my bass. Máme tu usporiadateľa a majiteľa tejto luxusnej, novopostavenej haly, multifunkčnej, musím podotknúť. Máme tu posilovňu, sprchy, bazén sa ešte dostavuje. Abstrosa. Ako sa vám podarilo nadobudnúť takúto honosnú stavbu? Na koľko pracujem u armády. Dobre, ďakujeme. Dobre, ešte raz. U koho to pracuješ? U Armaniho. U Armaniho, áno. Tak ty sa to vysvetľuje. DJ MNS and DJ E-Max back again. Dobrý deň, pán Anton Danko. Ako sa cítite na tomto turnaji? Ste po dlhom čase opäť oblekli hokejobalový výstroj, aj keď sa to tak dá nazvať. Máte krásnu obuv. Poprosím, ten tam. Áno. Tá topánka nám hádam aj niečo povie, ne? No, počkaj, trošku si opravím tot výstroj. Ako sa nám hral s tomto zložením týmu? Predsa len sú to pre vás niektorí anové tváre. Čo to za? Dali ste už nejaký gól alebo aspoň strelu? Nie, myslím, že idete striedať, nech sa páči. Áno, ďalší adept na rozhovor. Ale počkať, ale zvládnete to. Keby to vedel, tak ani nestrieda. No, zjavne už ste sa vydýchali. Ani ne. A stihnete to, než pôjdete striedať do ďalšieho kola? No, nebolo by, odmyslím. Sviatky. DJ MNS and DJ E-Max back again to pump up. Bol Mikuláš, vieš nejakú básničku? Ne, vy musím zabudel. No tak, niečo skús, tak, taký freestyle. Mikuláš, to mi dá nic? Ďakujeme za rozhovor. Ale to máme pomoč. Ale áno, tu máme ďalšieho. Ako sa vám chytá? Na sucho. Palo, že vraj sa tu chytá na sucho. Nemá čas to. Ale to by sme sa ho mali spýtať. Peťo, môžeš? No, ale nemá problém, ale nemá problém. Ale povedz sa, že to je vodný.
Áno, hlavná hviezda týmu Hlboké Lekváre, není to omyl, není to preklep, je to fakt Lekváre, dáme Leváre. Čo, áno, áno, áno. Čo vás vedlo k výberu, čo vás vedlo k výberu, tak ja vám nechám hovoriť. No. Sú tie sviatky, sú tie sviatky, teda robí sa s tým Lekvárom, no tá otázka? Kľudne hovoríte ďalej, ako ja nechcem vás do toho skákať. Vy ste mi položili otázku, pán moderátor, tak ja vás poprosím ešte raz, lebo ja som ho odignoroval. Áno, to ja som sa chcel spýtať, čo vás viedlo k tomu názvu Lekváre, ale zjavne ste predpovedli situáciu. Nás k tomu názvu viedlo to, že my sme tu tak boli zapísaní, my sme si ho nevymysleli. Aha, tak to nastal nejaký informačný skrat. Vieme, kde je to, skáďal to vie. Áno, áno. Ja by som chcel povedať, že ten hráč z tých Lekvár vôbec nehraje dneska za Lekváre, takže je to frajer, no vlastne. Dostal sa do... Hekna! Dostal sa... Áno, to je o... Dostal sa do výberu vašej televízie. Nikto neví, z jakého dôvodu, veď nepodával až také tak dobré... Tak by ste nevideli, ako dobre filmuje. Filmuje, filmár je to... Spielberg, asi tak, no. Spielberg by mohol závidieť. MNS and DJ Emacs back again to pull my bass. Čakali sme to, je to nádherné niečo a na to nezabudne do konca svojho života. A dúfam, že to poriadne večer oslavíte. To sa ešte ukáže, ale máme pozvanie, takže uvidíme. Ďakujem. Na to bude OK. Ďakujem aj ja. Aj ja. A prvne sme sa prekvapili umiestnou mužstvou. MNS and DJ Emacs back again to pump my bass. Najlepší hráče Euro Svet.